Mnohí ste prišli z blízka i z ďaleka, aby sme sa tu nás stretli, aby sme sa aj pripomenuli, pretože už mnohí, keď sme sa niekoľko rokov nevideli, musíme povedať, kto sme, čo sme, aby sme sa pekne porozprávali o tom, ako žijeme, ako sa nám darí v súčasnosti, ale aby sme si aj zaspomínali, ako to bolo, keď sme na Chrenovej vyrastali, keď sme sa tu kamarátili, sedeli v školských laviciach, čo sme povyvádzali, kým sme vyrástli a dospeli. A aby sme sa aj pozabávali. Všetkých vás naozaj veľmi srdečne vítam. Vítam medzi nami aj poslanca za našu mestskú časť, pána docenta, inžiniera Antona Kretera. Na úvod si vypočujeme báseň rodákom, ktorú pre nás napísal náš rodák, súčasný spisovateľ a básnik Milan Kočásta. Prosím pani inžinierku Ivetku Harvanovú, aby nám ju predniesla. Dorúžským starenkám pripietava tichúca pieseň večerného zvona v ligote hviezd. Malý vesmír na doskách, čo znamenajú svet. Obchádza, hlásnik, stánok, mlnkva srdc. Prosí mesiac hniezdo dúhy noci. Už nie malebna, čo prebúdza dedinku. Kohúti spev, krávku, kozenku. Do nenávratna plinie zvítanie vôni fialiek v tkúni. Na dolnou horou ranné zore v roztrhnutej oblohe. Chrenovské more. Po hrkotavej ceste ostýchalo nesie spomienky na záhrady, mohutné čerešne, presmutné prvosienky pred domkami z hliny, so zemou zviazaný ako naše viny. Už nevonia medom dolný koniec udláčový glíb, tvorca našej lásky. Ako vianočné oplátky krehká babínka ťa tuliká. Láska i fazuľová s lokšami. V napätom tichu mojká úsmev šeptaní, šepkárky veľkého sna, rozprávky. Mení jas slz pani učiteľky, vkladajúc do nás nádej. Ach, Bože, koľko nádhery v biblickom pote tvári zmenilo mozole na chlieb túžavý a osúd dobroty. Krájajúc jablčka na spravodlivé dielky, usína. Večer mi dočká. Už nie petrolejky. V konvičkách mliečko pre bábätko na gángu úspenina. Všetko sa iba zablesklo a opäť začína. Plod lásky, priateľstvo. Spálová vrba medzi panelákmi, večná ako oblaky. Ach, keď na kvintách kúty a úzky járek, v snímkajúcom chlade, na obrovskom ľadovom oceáne roztúžbené vločky všade. Opäť sa stretávame. Zvykli sme si hľadať mesiac trochu vyššie nad vysokými domami. A prednedávnom v Harvanovej záhrade sa prevaľoval medzi stromkami. Do našich šedín uložil striebrivú túžavu, pochodeň, poznanie, priateľstvo a lásku šíriť je Tormožsko, chrenovské poslanie. Sa ďakujem Milankovi, že takúto krásnu báseň nám venoval Chrenovčanom, rodákom a Ivetke za pekný prednes. Teraz poprosím pána poslanca, aby nás prišiel pozdraviť. Vážené dámy, vážení páni, milí Chrenovčania, dovolte mi, aby som vás v mene výboru mestskej časti Chrenova Janikovce čo najsrdečnejšie pozdravil. Som veľmi rád, že prakticky tieto stretnutia Chrenovčanov už sa stávajú tradíciou. Dneska sa stretáme
po štvrtýkrát a vidím stále v takomto hojnom počte, čo len samozrejme potvrdzuje to, že tieto stretnutia sú zrejme krásnymi chvíľami v tomto uponáhľanom svete. Ja by som bol rád, aby naše tieto stretnutia boli nielen tým, že sa tu stretajú priatelia, kamaráti, spolužiaci, že sa tu stretajú rodiny, ale aby tieto stretnutia boli, a verím, že aj sú, určitou úctou našim predkom zo Starej Chrenovej, ktorí roky tvorili jej kolorit. Dnes je pravda Chrenová druhou najväčšou časťou mesta, žije tu témer 17 000 obyvateľov. Chrenová je strediskom vzdelanosti, na našej pôde sú centrá dvoch univerzít, je strediskom obchodu, strediskom výstavníctva, ale i strediskom spoločenského života nášho mesta. Je pravdou ale i to, že Stará Chrenová musela zaplatiť dosť veľkú daň tomu, aby Chrenová sa stala takouto modernou časťou, no ale život ide a pokrok v podstate nezastavíme. My sme, a väčšina z vás, generáciou, ktorá tento odkaz budeme odovzdávať potom ďalej našim následovníkom. A je dôležité, aby sme im odovzdali v tom smere, aby oni vážili si Chrenovú, nielen túto časť moderných obytných nových domov, ale vážili si i jej tie korene, odkiaľ sa Chrenová odvinula a odkiaľ vlastne táto mestská časť nadobúda ďalší svoj rozvoj. Som veľmi rád, že medzi nami je pán profesor Točka, ktorý je jedným z neúnavných autorov dokumentovania histórie, pretože podať ďalej odkaz ústne slovo uletí, ale pokiaľ je to na papieri, tak na papieri myšlienky a dokumentácie zostávajú. Som rád, že i dnešný podvečer budeme svedkami uvedenia jeho publikácie, samozrejme nechcem predbiehať, on bude hovoriť o nej, jeho publikácie, ktorá opäť dokumentuje kúsok z tej histórie, ktorú naša Chrenová má. Ani neviem, koľká tá kniha je to od neho, poprosím ho, keby potom aj v svojom príhovore nám v podstate povedal, koľká tá kniha, ja už som si tam prezeral, hovorím, už len táto jedna mi chýba, čiže verím, že aj väčšina z vás toto nájdeme vo svojich knihovniach a potom to ďalej našim následovníkom knihovňu odovzdáme. Ja by vám chcel popriať veľmi príjemné posedenie, chcel by vám popriať do toho ďalšieho, už 5. stretnutia, pevné zdravie, spokojnosť vo vašich rodinách a radosť s našimi najbližšími. Ďakujem. Ja ďakujem za úprimné a pekné slova pánu poslancovi. Profesor Emil Točka, je to osobnosť, ktorú mnohí určite poznáte, ale treba mi niečo povedať. Je to človek, ktorý pre Chrenovu urobil veľmi veľa, tak ako bolo teda spomínané. Je zadokumentované o histórii Chrenovej, o histórii divadelníctva, o kultúre. Má však ešte aj iné záľuby. Je to poľovníctvo, je to numizmatika. No a tá história sa nás najviacej dotýka. Za toto skutočne nášmu Imriškovi veľmi pekne ďakujeme, že toto pre nás urobil a zachová sa to pre ďalšie generácie. Určite ho to stálo nemálo času, voľného času, o ktorú, dá sa povedať, okrádal svoju rodinu. Aby toto všetko mohol urobiť, musel mať pevné zázemie vo svojej rodine a hlavne už zosnulej manželke, ktorá bola veľmi tolerantná, ktorá mu fandila, ktorá mu pomáhala, prekladala mu určité materiály, ktoré potreboval pri svojej tvorbe. Prežíva smutné obdobie, napriek tomu však pracuje ďalej. Najnovšie našiel sochu starú pre Chrenovu Krista, trpiteľa, o ktorej vytvoril brožúrku, dá sa povedať, ktorú budeme dneska krstiť. Táto socha už dnes je umiestnená pri vchode do nášho kostolíka. Pani manželke z tohto miesta, i keď je tam hore, veľmi ďakujeme za to, že
česť jej pamiatke. O tom, ako tvoril túto knižku, túto publikáciu, nám povie on sám. Krenovčania, milí rodáci, myslíš, že moju osobu nejak zvlášť treba ospevovať? Ja som taký istý, to možno aj všetci ostatní. Akorát, že to je dať na papier, ale nie si na to dať čas. Možno, že aj vy by ste to vedeli, ale nemáte na to čas. No a teraz trošku vážne k tým veciam, ktoré naznačili. Pamätáte sa iste všetci, že centrom našej obci, ktorú sme mali tak rád, tej hlavnej ulici, bola naša zvonička, ktorá nám ráno zvonila, na obed, večer dala nám povedať, že sa máme pomodliť, že máme obedovať, že si máme oddychnúť a podobne. Táto socha bola vybavená veľmi cennou barokovou pamiatkou, to sochou Krista Trpiteľa, ktorá pochádzala ešte z roku čias Márie Terézie, zhruba okolo roku 1950. Bola to pamiatka na utrpenie Chranovčanov, keď im vypálili obec Tekeliovské vojska v 1678. Oni sa potom presťahovali spod Martinského roku sem dole na miesto historické Chranovej a tam sa založila, formovala sa naša historická obec. Keďže v roku 1750 Mária Terézia vydala patent, tzv. Ohňový patent, to bol taký zákon, príkaz, oni ich dali veľmi toho veľa, že každá dedina, ktorá nemá zvonicu, teda nemá zvon, nie je vybavená zvonom, musí si ju vybudovať, aby mohli v dostatočnom predstihu signalizovať príchod nepriateľa, búrky, ale hlavne sa to týkalo požiaru, takzvaný požiarný patent. Tak Chranovčania si vybudovali jednoduchú zvoničku práve na slebe malým zvonom a práve občane bolo zvykom pri týchto zvoniciach postaviť nejakú tú Božiu múku, alebo nejakú tú sochu kríža a podobne. Tak tam postavili práve túto krásnu sochu Krista Trpiteľa, ktorý má vlastne symbolizovať ľudské utrpenie, že ten Kristus trpel pre nás, ale súčasne pripomína, že my niekedy musíme s tým utrpením sa dostať aj k lepším časom k určitému vyslobodeniu. Socha putovala s touto zvonicou, tak ako sa ona presúvala. Najprv bola v zvonici na kraji, tam ako bývali Strapekovci, ako bola stará rolíková krčma. Potom neskôr, keď sa dedina predĺžila, tak bola postavená potom do centra tej dlhej ulice, kde sa vybudovala v 1914 murovaná zvonica, aby bola chránená, pretože pre nich to bola veľká pamiatka, tak ju dali do tzv. Niky, do toho výklenku, a čo bolo šťastím, je pekne zaslili, tak tá socha vlastne netrpela od erózií, neškodilo to počasie tak, ako keby bola bývalá. A my ako deťurence, keď sme sa naháňali, hrali sme sa na schovačky, na žmúračky okolo tej zvonici, tak sme si aj neuvedomili okolo veľkého pokladu. A chodíme, jedne ženičky, keď tam zapali nejakú sviečku, dali kvetinku, modlili sa a tak ďalej. Tak toto spokojne išlo až do roku 1975, keď tedajším mocipánom začala táto zvonica vadiť. Totižto už tá dlhá ulica začala sa meniť na mestskú ulicu, už tam boli paneláky, zvonička sa dostala do stredu panelovej zástavby. A boli niektorí, aj tzv. Chranovčania, ktorí sa sťažovali, že na čo ich to tam vyzváňa, keď oni nevedia a že ich to vyrušuje, že nebudú si oddychnúť, aby boli čerství v práci. No tak samozrejme, tedajší mocipáni na Mestskom národnom výbore to veľmi vyhovovalo, lebo takéto pamiatky oni veľmi v láske nemali, však máme príklad s Pannou Máriou na Vršku, ktorú cigáni rozklutí v noci odpratali, pravda. A viacero piaristické sochy museli zmiznúť z toho národia. Tak išiel aj náš Kristus Trpiteľ. Dozvedeli sa ráno, že zvonica neexistuje a veľmi rýchlo upratali všetko, preč tam to nebolo ani pamiatku. Mne to rýchlo došli povedať niektorí kamarádi, ja som tam behol sa pozrieť, a bola tam už len zrovnaná zem. Ale čo ma zaujalo, nenašiel som zbytky z tej sochy, že by ju boli rozbili. Lebo napríklad tú Pannu Máriu na Vršku, ktorá bola, alebo ďalšie sochy rozbíjali, to znamená, boli nejaké tie stopy, že boli zničené. Tak som predpokladal, že táto socha bude asi celá, len ju niekde odpratali. Tak začalo pátranie, dlhodobé pátranie, ktoré trvalo 36 rokov, lež som ja sa k tejto soche dostal, ale sa táto socha vrátila tam, kde patrí, to znamená k nám domov. Spracoval som takto. Bol som raz vybaviť niečo na Františka, videl som tam v kúte nejakú zaprášenú sochu. Zdalo sa mi, že by to mohla byť ona, ale mal som doma dve decká, tedy nás sledovali, či ako pedagógu vysokoškolský,
či chodíme do kostola, lebo nie, radšej som sa tam veľmi nebavil. Keď som tam išiel o 2 roky, musím sa na tú sochu pozrieť, už tam bol pán farár Kapusňák, ktorý veľký týmto historickým veciam nemal veľký vzťah. Hovorí, my tu také nič nemáme, ja o ničom neviem a s tým som bol ako vybavený z celého histórie, z toho sveta. A v Lani sa mi dostalo také možnosti, že som ako numizmatik spracoval jednu krásnu zbierku numizmatickú medalesnú, ktorá zostala po Karolníkovi Jesenskému náhrade. Dostal som od pána biskupa povolenie, že ju môžem spracovať. Spracoval som ju s tým kostolníkom, ktorý tam bol, a je to vzdelaný človek, je to doktor Ivan Kiko, z hodou okolností, je to syn môjho bratranca. Mama pochádzala z Lužianov a oni práve to bola tá lužianská moja rodina. Mimo iného sme rozprávali, on je veľký milovník histórie. Hovorí, tá naša chanovská socha toho Krista Trpiteľa, hovorí, jakého Krista Trpiteľa? No taká socha, ja som takú sochu pred 20 rokmi zaniesol do seminárnej lapidária. To asi pred 25 rokmi vytvorili seminár, veľkom seminári v Hornom meste Lapidárium. To je miesto, kde sa dávajú staré sochy alebo ich zbytky, aby sa to uchovali, to je také pekné prostredie z toho. Tak, že on tam takú sochu zaniesol. Jo, nebolo nám viacej treba, už sme sadli do auta, leteli tam, prišli sme tam, z hodou okolností zazval ten nás, Kristus Pán, ako sme ho volali šťastie, že ho dali zase do nejakého výklenku, do Niky, čiže zase bol trošku chránený. Ja sa pozriem, hovorím, však toto je náš Pán Ježiš, že ten tu, ten host, ten sa musí vrátiť domov. 36 rokov trvalo, že sa tam hostoval, ale predsa sme ho tašli, a teda sme sa postarali o to, aby sa vrátil domov. Pán farár vterajší je veľmi ústretový, veľmi sa myšlienky ujal, poprosili sme biskupský úrad, dali povolenie, vrátili sa socha domov, zrenovovala sa, dali sme ju aj na taký určitý umelecký výskum, čo je z tej stránky historickej, stránky umeleckej. Napríklad pán inžinier architekt Vladimír Liban, ktorý je znalec týchto záležitostí, týchto slov, pamiatok povedal, že na širokom okolí je taká krásna, nádherná baroková socha z Krista, ako je táto socha. No tak potom v krátkom čase sa teda zreparovala socha, zrenovovala a momentálne je umiestnená pri vchode do kostola na ľavej strane. Bola aj taká maličká slávnosť, v ktorej chodíte, ale údajne, že vás sa stažoval pán farár, že vás veľmi málo chodí do kostola, takže asi ste mnohí na tom neboli. Tam som dal taký preslov, ukázal som to historické pozadie toho, prečo tá socha vznikla, to nešťastie naše, ako rozbili vôbec a tak ďalej. Ale nakoniec nič sa nestane, lebo som si povedal, že táto kniha si vlastne, že táto socha si zaslúži, aby sme trošku aj zveštili jej osud. A napísal som knihu, takúto skromnú, veľmi peknú a milú knižočku, volá sa Socha Krista Trpiteľa, najstaršia kultúra pamiatka. Je to, čo po našich predkov najstaršie ostalo, a myslím, že aj najkrajšie, je práve tá socha. A tu sú celé osudy, to znamená, pokiaľ sa vám util, bo je už dosť málo, dosť sa to pomínalo, v kostole sa predalo už asi 400 kusov, stále je toho málo. Ja som také nové vydanie, pekné som priniesol pre vás, ale však počítam, že niektorí asi máte, čiže môžete si ju kúpiť, stojí za tie 3 €, je to taká symbolická cena a tam sa vlastne dočítate celé osudy. A berte to, že je to taký prejav mojej lásky k môjmu rodisku i k vám, i keď bývam na Zobori, bydlisko som na Zobori, našim dolke, ale srdcom som vždy na Chrdove a spravil som to pre vás, teda keď bude niečo potrebné, opýtam sa, podiskutovať trošku, rád sa s vami o to podelím, je to moja srdcová záležitosť. Ďakujem vám pekne za pozornosť. A myslím si, že každý z vás, keď pôjde okolo nášho kostolíka, sa pokloní, alebo tí, ktorí veríme aspoň prežená, aby nám tento pomáhali, aby sme zachovali heslo, že dedičstvo otcov zachovať nám Pani. A to je signál práve, signalizuje táto, že máme túto osobu. Ďakujem vám pekne. Ďakujem pekne pánu profesorovi a teraz by sme pristúpili ku krstu tieto brožúrky, tieto encyklopédie. Takže nech sa páči. By som poprosila autora, takého staršieho Chrenovčana. Na mokro, oni zasypajú. Tak nech táto knižka
knižka na novú a dobrú cestu pre Chrenovú a do jej spomienky. Aby sa čítalo. Aby sa jej čo najviac. Jilko čítalo, keď sa bude čítať, tak sa bude predávať. Aby sa teda označili. Ďakujem pekne páni. Ďakujem. Ďakujeme pánom za uvedenie knihy do života. Čakanka. Čakanka je belasý, nenáročný kvietok, ktorý rastie v lete popri ceste na lúkach. Ale toto meno tohto kvietka prevzalo vydavateľstvo nezisková organizácia, ktorá spolupracuje s nami. A by som prosila pani riaditeľku Katku Částovú, aby nám niečo o činnosti tohto vydavateľstva povedala. Vážení hostia, milí Chrenovčania, čas. Pláca viditeľných a pominuteľných vecí sa nedá zastaviť a kalendár nám ukazuje, že uplynul ďalší rok od posledného stretnutia obyvateľov už neexistujúcej dediny na okraji Nitry. Dávno zmizli chrenovské domy, dvory i záhrady, ale nestratili sa spomienky, srdečnosť a priateľstvo Chrenovčanov. Svedčí o tom i dnešné stretnutie. Zišli ste sa, aby sa vo vašom rozprávaní sprítomnili zabudnuté časy, aby ste sa podelili o skúsenosti, každodenné radosti aj starosti, aby ste si v priateľskej a príjemnej atmosfére trochu oddychli od zhonu všedných dní. Stretnutie Chrenovčanov je posedením priateľov i kultúrnou udalosťou zároveň, pretože profesor Indrich Točka na stretnutie priniesol útlu knižočku o stratenej a znovunájdenej soche Krista Trpiteľa. Radosť návratu najstaršej kultúrnej pamiatky Chrenovej a zo stretnutia Chrenovčanov má tiež nezisková organizácia Čakanka, veď väčšina členov správnej rady vyrastala v Chrenovej a k obci má trvalý a vrúcny citový vzťah, ktorý sa premietol do vydavateľskej a kultúrnej činnosti tejto organizácie. Čakanka sa podujala vydať 2 spomienkové knihy príbehov z Chrenovej. Je to kniha profesora Točku s básňami chrenovského rodáka Milana Vinca Častu pod názvom Zo starej Chrenovej veselo i vážne a od profesora Jozefa Hudeca Život na pokraji mesta. Osudy tejto zaujímavej obce sú osudmi mnohých slovenských dedín, ktoré museli zaniknúť a ustúpiť socialistickému pokroku a budovaniu tzv. Krajších začiatkov. Keď bol dedinský človek prinútený vymeniť dom, dvor, záhradu a úrodné polia za pohľad z okna betónového paneláka, kde ľudí od seba nedelili dvory a ploty, ale niekoľko centimetrová priečka z betónu, ktorá zdanlivo paradoxne ľudí odsudzila. Stali sa bezmennými a neznámymi obyvateľmi sídliska, podobného ako vajce vajcu sídlisku v každom meste, vyžarujúceho sivý, neosobný chlad, strohých geometrických tvarov. Aby sa na utrpenia krivdu videdencov nezabudlo a podobné udalosti sa nevrátili, Čakanka sa rozhodla vypísať literárnu súťaž v písaní poézie a prózy pre autorov všetkých vekových kategórií, ktorí by sa vo svojej literárnej tvorbe rozprávali o živote minulom, prítomnom aj budúcom na dedine i v meste. Súťaže sa zúčastnili viacerí renomovaní nitrianskí autori, napríklad Drahomíra Pechočiaková, Ľudovít Čutrík, Teodora Kaňová, ale i spisovatelia nenitrania, ako Jan Tužinský, Gustav Rumánek, Jana Štefánia Kuzmová a mladí začínajúci autori. Tento rok Čakanka otvorí 4. ročník literárnej súťaže o cenu Čakanky. Vydavateľská činnosť a literárna súťaž sú svedectvom i dôkazom chrenovskej inšpirácie a tvorivej spolupráce Chrenovčanov a Čakanky. Nech čas
vládca pominuteľných a viditeľných vecí, uchová všetko dobré, vrúcne, múdre, spravodlivé a preniknuté láskou, čo Chrenová a Chrenovčania vykonali. Nech prameň chrenovských inšpirácií a tvorivosti nikdy nevyschne, to vám, milí Chrenovčania a vzácni hostia, úprimne želá nezisková organizácia Čakanka. Ďakujem pani Katke za obsiahle informovanie o činnosti Čakanky. Chrenovčania oddávna žili spoločenským, náboženským, kultúrnym aj športovým životom. Práve v tomto roku si pripomíname 80. výročie založenia športového futbalového klubu. Prosím Janka Mičudu, aby nás previedol týmto obdobím, pretože 80 rokov je dlhý vek. Vážení chrenovskí rodáci a milovníci starej Chrenovej, vážení hostia, telovýchovná jednota Slován Nitra Chrenová oslavuje toho roku 80. výročie založenia športu na Tormoši. V lete v roku 1933 v bývalom hostinci u Čapoša partia mladých ľudí pod vedením Štefana Depeša založila prvú telovýchovnú jednotu na Tormoši. Zo známejších to boli Buš Beno, Finta Ladislav, Harvan Elo, Kelemen Štefan, Sládečka Ladislav a z najmladších bol Emil Konc, ktorý len pred 3 týždňami nás opustil, zomrel. Na jeseň v roku 1933 sa družstvo mužov prvýkrát prihlásilo do súťaže pod názvom TTS Tormoš. Družstvo bolo zaradené medzi elitu družstiev Sparta Nitra, Slávia Nitra, Olympia Nitra, Zobor, Molnoš, dnešná časť Mlynárce, Lužianky Šarlušky a Drážovce. No najväčší problém bol, že nebolo ihriska. Prvý zápas sa odohral na lúkach súkromníkov. Avšak ešte pred zápasom bolo potrebné vykopať bránky a po zápase ich znovu zakopať. Trvalo to takmer rok. Až do roku 1934 vtedajšia biskupská správa pridelila trvalejšiu plochu na futbal pod hospodárskym dvorom majetkom oproti domu pani Sládečkovej a Vojtecha Špaňára. Ako plynuli roky, menili sa hráči i funkcionári futbalového oddielu. Priekopníkmi boli Štefan Orlík, Jozef Tunák, František Točka, Elek Harvan, Ladislav Sládečka, Ďurč Rudolf, František Konc, Jan Brezina, neskôr Jan Rogánsky, Jozef Muzika, Vojtech Špaňár, bratia Štefan i Jozef, Jan a William Halový. Futbalisti striedali úspechy s menej úspechmi. Na zápas sa cestovalo bicyklami, avšak na zápas do Šarlušiek Lužianok sa cestovalo mestským autobusom, ktorý sa musel pre veľký záujem Tormošánov dvakrát otočiť. Rozkvet futbalu na Tormoši, tak ako i na celom Slovensku, zabrzdila druhá svetová vojna. Jej činnosť upadla asi do 3-ročného spánku. Po oslobodení sa futbal do obce vracia. Novým predsedom sa stáva Pavol Kukla, ďalšími členmi boli František Pavol Hala, Martin Nosál a Ladislav Sládečka a ďalší. Futbalové družstvo bolo zaradenie do druhej triedy oblasti Nitra Topolčany. Pod vedením trénera pána Varinského, ktorý prišiel na Tormoš AC Nitra, družstvo skončilo na 4. mieste za Krušovcami, Jacovcami a Továrnikmi. V tých časoch sa do súťaže zapojilo i družstvo dorastu. Nová generácia hráčov Milan Kubica, Jozef Maťašovský, Julius Časta, Rudolf Holan, Jan Kamenický, Pavela Ján, Štefan Frťala, Látečka Karol, Jozef Janák, bratia Haloví začína písať novú futbalovú éru v Tormoši. V ďalšom období vedie futbalistov Vojtech Špaňár, ktorému aktívne pomáha Jozef Hala a z mladších ešte dnes tu prítomný Jozef Janák.
Medzi rokmi 1958 a 1960 pre menší záujem dorastajúcich futbalistov dochádza k športovej nečinnosti. Po dvojročnej stagnácii na jeseň v roku 1962 požiadala skupina mladých hráčov Štefan Civán, Ivan Hala, Šmigura Milan, Mičuda Jan, osvedčeného športového funkcionára Ladislava Sládečku, aby prevzal vedenie TJ. V januári 1963 bol zvolený nový výbor pod názvom TJ Slovan Nitra Chrenová. Predsedom sa stal Ladislav Sládečka. Vo výbore ďalej pracovali Jan Kamenický, inžinier William Hala, Látečka Karol, Jan Rogánsky, František Konc, Vojtech Špaňár a z mladších Julius Sládečka a Jan Mičuda. Takto v jubiliu 30. výročia založenia telovýchovnej jednoty začína sa písať nová éra športu na Chrenovej. Okrem futbalu sa hlásia i ďalšie športy, ako napríklad športové strelectvo pod vedením Milana Janského. Ďalším športom bol šport bodáku, ktorý reprezentovali Ludovít Halás, Štefan Civan, Šmigura Milan a ďalší. Do športu sa zapájali i ženy, vtedy ešte pekné a mladé dorastenky, ktoré Chrenovu reprezentovali v pozemnom hokeji. Trénerom bol pán Tóth, vedúci mužstva Štefan Hamar. Medzi zanietenie hráčky patrili Eva Svečová, sestry Hamarové, Melánia a Vejera, Darina Tomastová a ďalšie. Neskôr na novovybudovanej základnej škole na Lebickej ulici bolo založené družstvo stolných tenistov pod vedením tedajšieho riaditeľa školy pána Juliusa Ivančíka. Medzi opory stolných tenistov patrí Vladimír Kopček, Ladislav Ištokovič, Pavol Krasko a ďalší. Ako postupne prebiehala asanácia obce, aj futbalové ihrisko muselo ustúpiť výstavby cesty komunikácie dnešnej Hlinkovej triedy. A tak náhradné ihrisko bolo vybudované na lúpe za humnom pána Rudolfa Mrkvicu. Po 2 rokoch za výdatnej pomoci vtedajšieho tajomníka OVČSTV pána Karola Látečku Mestský národný výbor v Nitre pridelil futbalistom nový areál pre vybudovanie nového futbalového ihriska v bývalej biskupskej tehelni na Tormoši. Nové ihrisko sa začalo budovať pod vedením Ladislava Sládečku. Pri budovaní sa zúčastnili Vojtech Špaňár, Jan Kamenický, inžinier William Hala, Jan Mičuda a ďalší. O terajšiu podobu futbalového ihriska sa zaslúžili Jan Rogánsky, Štefan Dobijáš, inžinier William Hala, inžinier Vladimír Depeš, Jan Mičuda a ďalší. V roku 1976-1977 dosiahli futbalisti veľký úspech pod vedením trénera Jozefa Videlnicu a vybojovali prvé miesto v súťaži a stali sa majstrami okresu Nitra. O úspech sa pričinili Vladimír Drgoňa, Osterdak Dano, Jozef Franta, Peter Hajniš, inžinier Vladimír Hala, Julius Ďuriš, Lubomír Konc, Habalčík Ladislav, Peter Príkoda, František Borek, František Dedič, Živčák Juraj, Svečula Pavol, Bisťak Jozef, Depeš Vladimír, Peter Kázik, Julius Sládečka, Jozef Ďurovič a ďalší. Za vybudovanie titulu majstra okresu Nitra boli futbalisti odmenení zájazdom do Rumunska a Nemecka, menovite do Bemburgu. Tu sa utožilo priateľstvo medzi hráčmi a funkcionármi, ktoré trvalo takmer 20 rokov. Po rokoch sa striedali generácie hráčov, funkcionárov v športovom zápolení ako i v kultúre. A zda najväčším zážitkom bola návšteva futbalového štadióna v Lipsku, ale najmä Solnej bani v Bemburgu. Boli vytvorené veľmi dobré priateľské a medziľudské vzťahy medzi hráčmi a funkcionármi, ktoré pretrvávajú doteraz, keď vtedajšia generácia hráčov a funkcionárov sa dodnes stretáva pri rôznych športových podujatiach a výročiach jednotlivých hráčov a funkcionárov. O zabezpečenie rozvoja športu na Chrenovej sa starali. Predseda bol Jan Rogánsky, neskôr Štefan Dobijáš. Funkcionármi Štefan Šantavý starší, Kubica Milan, inžinier William Hala, inžinier Vladimír Depeš, Jan Mičuda, Vladimír Drgoňa, Orlik Michal a ďalší.
športovom hodnotení futbalisti striedali úspechy či neúspechy podľa toho, aká generácia hráčov dorastala. Veľký zlom nastal v roku 1955, keď futbalové družstvo Pohraníc, v tom čase hrálo 4. ligu, ohlásilo zánik futbalu pre zlú finančnú situáciu. Pohranice ponúkli Chrenovej zlúčenie futbalových klubov. Predseda TJ inžinier William Hala a tajomník Jan Mičuda vykonali enormnú prácu, keď za veľmi krátky čas dokázali vybaviť na ministerstve vnútra v Bratislave stanovy s tým, že 4. liga sa bude hrať na Chrenovej. Podarilo sa získať už profesionálneho trénera pána Višňovského a tak jesennú časť 4. ligy začali hráči. Aspoň niektorí spomeniem. Jozef Jakúbek, František Halas mladší, Richard Višňovský, Jozef Sloboda, Roman Toda, Juraj Šnírer, Martin Kováč, Vlado Miškolci a ďalší. Začiatok súťaže bol priam fantastický. Prvý zápas sme vyhrali vonku v Topolčanoch. Ďalšie úspechy sme dosiahli v Nových Zánkoch, Vrbovom a tak ďalej. Postupový očias upadol, neskôr zlá finančná situácia zapričinila vypadnutie zo 4. a neskôr z 5. ligy. Od roku 1954 vedie futbal na Chrenovej inžinier William Hala. Až do posiaľ. Súčasná generácia hráčov pod vedením trénera Maroša Halása a vedúceho pána Fusku dosiahla ďalší úspech v roku 2008, keď vybojovala titul majster okresu. O úspech sa zaslúžili Sucham Anton, Endredi Robert, Kázik Tomáš, Štrba Martin a ďalší. Avšak zlá finančná situácia opäť zapričinila vypadnutie z 5. ligy. V súčasnej dobe hrajú futbalisti prvú triedu oblastných majstrovstiev okresov Nitra, Zlaté Moravce, Šala so striedavými úspechmi. A tak v tomto roku oslávime 80. výročie založenia športu na Chrenovej. Tešíme sa na vašu účasť na oslavách a na futbalovom turnaji, na ktorý vás srdečne pozývame. Ďakujem za pozornosť. Tak vidíte, už aj futbal má históriu na Chrenovej. Teraz dovolte, aby som vám predstavila ľudí, organizátorov, ktorí vlastne zorganizovali toto naše podujatie. Imrich Točka, Lacko Špaňár, Janko Mičuda, Anka Ižofová Augustinová, Ivetka Harvanová a moja maličkosť, Marta Bolečková Časková. Keďže naše stretnutie je o rozhovoroch, o spomínaní, by som vás prosila, aby sme povstali a minútkou ticha si uctili našich blízkych, priateľov, známych, bývalých Chrenovčanov, ktorí už nie sú medzi nami. Ďakujem pekne. Je ešte medzi nami jeden Chrenovčan živý a zdravý a schopný, a to je Ľuboš Kos, ktorý bol tiež člen prípravného výboru. Ako si sme pozabudli na to. Prepáč, Ľudko. A naše Martuške za podmenu sa nepomýlila. Nevidela som ho, nebol v rade. Chcela by som z tohto miesta aj veľmi pekne poďakovať vedeniu potravinárskej školy a personálu, ktorí nám toto pekné prostredie pripravili. Chrenovčania, vyzývam vás, aby ste zdvihli čaše, aby sme si spoločne pripili na zdravie všetkých nás i na úspech dnešného večera. Nech sa nám spoločne ide.
biele domček. Nevedela som mať